No tak to posledné pokračovanie aj s nejakým úvodom toho Ficinovi, čo som písal pred pár rokmi, som teda ukončím to na školskom areáli ZS Pankuchova. Teraz vidíme zrovna princíp zlatého rezu a počítač dám na miesto, kde pred 5 rokmi sme sadili strom s čestným hosťom Jarom Vojtekom. Strom tu nie je, ale môžem tam dať aspoň ten strom. Teda ten počítač, pardon. Riaditeľ tejto školy sa stal osobnosťou roka za tento rok. Za to asi, že 30 rokov je riaditeľom tejto školy. Gratulujem samozrejme. Viac menej som ho pred 3 rokmi alebo 2 tiež navrhoval za osobnosť roka. Či čoho, Petržalky. Tak sa to stalo. Ficino. V treťom pokračovaní poznámok, ktoré som písal pred pár rokmi, dám mi úvod, ktorý vychádza z poznámok spočúvania týchto poznámok, ak osobník včera nechal nahovoriť cez PC v súbore PDF. Ide o to, že duša je tu vo význame niečoho živého, je zdrojom hĺbšej podstaty. Energia, ktorá je spoločná. Psyché je odraz skutočného sveta. Trochu akoby predstava Platóna. Predstava posla bohov Hermes či Merkúr, zjavenie mysle. Všetko je vždy plné duše. Vo všetkom, čo existuje, v štruktúre duše je miesto pre všetko. A všetko je tiež v pohybe. I duša. My sme v pohybe cez rozhodnutie a činy. Emócie a vášne ovplyvňujú dušu. Rytmus dostáva vďaka planétam, obrazom. Je to iná intenzita skúsenosti, nie každodenný svet vnímam, ale niečo hlbšie, a to je cez dušu. Premena sveta vzniká u nás vďaka duši. Život je ozvučovaný hĺbkou. Stretnem človeka a on sa mení v okamihu na spomienku. Stretnem vec a tá sa tiež mení na spomienku. Duša sveta. Vplyv vecí. Duša sa živí obrazmi. Duša sa zaoberá všetkým. Kultivuje i iných, i svet, i veci, o ktoré sa zaujíma. Intencionalita, zameranie. Hoci kto môže nechať svoju myseľ, nech sa túla a môže prichádzať na bizarné obrazy. Básnik sa s tým zbližuje a nachádza možnosti verbalizácie, ich prežívaním prehlbuje kontakt s vlastným životom. I náš vnútorný básnik básnické šialenstvo popisuje Ficino ako zdravú odpoveď na dušu naplnenú nezhodmi na nesúladom. Kňažské šialenstvo popisuje zložitý vzťah medzi náboženstvom a psychológiou. Ide skôr o spôsob duševného pohybu. Obraz kňaza nás vnútorne pripravuje na to, aby sme pochopili svetosť a tajomstvo bežného života a vytvorili pre dušu takého ducha, ktorý bol v minulosti dosiahnuteľný náboženským obrazom a mýtom. Pre prácu s obrazmi je nevyhnutné uzavrieť s obrazmi spojenectvo, čo je v podstate náboženská činnosť. Najskôr berieme snový život vážne a druhý krok je v tom, že si vytvoríme vzťah k obrazom. Prorocké šialenstvo prináša mániu proroka, ktorý vidí do budúcnosti a predpovedá udalosti. Duša už nie je obmedzená kategóriou času, prorok vidí vo vnútri veci spôsobom veľmi odlišným od ega, v tom je jeho šialenstvo vzorec nášho kaniania býva rovnaký, ako keď v semene je možné spoznať jeho ďalší rozvor, tak budúcnosť možno pochopiť z minulosti, keď poznám podstatu. Heidegger z podivného počiatku dejín chápal moc rozširovania toho vzorca, ktorý bol už na počiatku Esopokles. V cykloch možno zbadať materiál potrebný pre našu individualitu, veštenie a sny. Erotické šialenstvo. Cez lásku dokončuje Venuša dielo Boha, cez túžbu po božskej kráse, cez vášeň k dobru. Ficino hovorí o konečnej jednote o Bohu. Podľa Ficina je cieľ lásky potešenie z krásy. Väčšina západných psychologov chce poznať príčiny a pôvod, časti a mechanizmy, jasné a konečné dôvody, prečo ľudia robia to, čo robia. Túžia po pravde. Ficinovým cieľom je byť vedený cez krásu ku kontemplácii, bez koncov, záverov a konečného intelektuálneho uspokojenia. Podľa Ficina je to náležitý cieľ duše,
aby vábenie krásy viedlo ku kontemplácii a k fantázii. Potom je polka knihy o planétach v nás, aké majú vlastnosti, respektíve ako ich môžeme vnímať a ďalej pre seba interpretovať, potom je kapitola o hudbe. O tónoch, aký mali význam a funkcie pre dušu a rozvoj osobnosti, aby sa pocítila hĺbka a rozvoj sa dosiahol. Podľa Junga psychológia má čo robiť s niečím, čo presahuje osobný život, je niečím viac. Hillman kladie dôraz na dušu, chce vrátiť do psychológie, psyché. Obraz je pre neho bezodný a ak chcem, aby jeho význam prenikol pod kožu, musím sa do neho ponoriť. Na našu skúsenosť existuje mnoho legitímnych náhľadov a ak je len jeden, uškodí to psyché. Ficino odhadoval dobrý duševný stav človeka podľa toho, v akej miere užíva dobré živené a skúsené imaginácie. Vedel, že interpretovať obrazy znamená hľadať obrazy iné, ktoré sú podobné, v očakávaní, že v podobnostiach nájdeme hĺbšie pochopenie a lepšie poznanie. Chcel by vidieť cez tradičné slova a obrazy a chcel by vidieť dovnútra slov a obrazov. A obľúbené termíny, tieň, anima, starý mudrc, veľká matka, sú skôr pomôcky, metafory, k tomu, ako sa cez tradičné obrazy predávané pokoleniami v priebehu storočí. Tvári v tvár tajomnému obrazu môžeme buď mlčky a nezúčastnene stáť, alebo ich môžeme roztlcť prispôsobiť svojim známym myšlienkovým šablónam, alebo, po tretie, môžeme ho jemne porovnávať, skúmať a skúšať okom umelca, vyčariť nejaký zmysel. Jung poukázal na to, že v umení či náboženstve nemusia byť tradičné predstavy neživé, statické, temné kusy hmoty, môžeme ich oživiť pomocou imaginácie, stanú sa metaforami priateľnými pre modernú perspektívu. Oči nevies, tak dôležité vo Ficinovej prirodzenej mágii, sa tu ukazujú v chvoste Jupiterovho vtáka. Jung ich spája a pripomína, že v alchímii farby pávieho chvosta odpovedajú siedmým planetárnym sféram. Život, inak jednotvárny, temný a bez imaginácie, dostáva farbu a tón. Otváraním chvostu páva, zjavovaním krásy rozmanitosti. Keby psychológia bola konečne schopná oceniť rozmanitosť, akú predstavuje páv, možno by sa objavil hľadaný elixír oslobodeného života. No vyzerá, že sa mi to konečne podarilo dočítať vďaka čítačovi PC v PDF súboroch, ktorý to umožňuje. No chcel som dodať, že vlastne bez toho riaditeľa Štefana Ráca by vlastne OZ presadíme asi ani nevzniklo v roku 2013. Som teda za ním bol, že či si teda myslí, že to má nejaký význam. Nasadili sme tu nejaké orechy na školskom areáli, teda za tých pár rokov a pekné. A je zaujímavé, že vlastne rastie tu, už predtým tu rástlo pár rokov, také ginkgo biloba, takže znova na tom chodníku, lebo to z Pankuchova je vlastne súčasť toho relaxačného